Climbing Competition. Najúžasnejší, najlepší s jednoduchým ovládaním, používaný miliónmi. Toto je systém na správu a organizovanie vašich pretekov. Toto je Climbing Competition. Chcete vylepšiť organizáciu vašich pretekov? Ste znechutení z množstva papierov, neprehľadných Excelov a väčšine otravujúcich pretekárov? Chcete modernú a funkčnú zmenu? Nechcete ako pretekár čakať niekedy až 2 hodiny na mieste preteku, len aby ste sa dozvedeli výsledky? Predstavujeme vám Climbing Competition. Pozorne sledujte. Je to moderná, prehľadná webová aplikácia, aká tu ešte nebola. Hlavná stránka zobrazuje všetky preteky v systéme, ukončené, pripravované aj prebiehajúce live. Jednoducho úžasné. Dokonca si v nej viete prezrieť aj poháre, chápete to? Lebo my nie. Len pozerajte, ako funguje. Do našej aplikácie sa viete zaregistrovať. A o to jednoduchšie budete mať prihlasovanie na preteky. Jeden formulár a je to, ste tam, z pohodlia gauča. Samozrejme myslíme aj na pretekárov, ktorí sa zaregistrovať nechcú. Aj oni sa vedia prihlásiť na preteky. Neskutočné. Neskutočné. Ak ste registrovaný používateľ, viete byť súčasťou organizácie. Alebo si tam vytvoriť vlastnú. Chápete to? Veď to je bomba. Dokonca si v rámci organizácie viete vytvoriť interné preteky. To je fantastické. A to nie je zďaleka všetko. Pri manažovaní vami vytvorených pretekov viete na pár klikov potvrdiť prihlásenia používateľov. Len pár klikov, rozumiete? Máte k dispozícii krásnu tabuľku so všetkými pretekármi, ktorú si jedným klikom vytlačíte. Žiaden Excel, žiadne mrhanie papierom, žiadne ničenie lesov, žiadne prepisovanie a škrtanie. Všetko krásne a jednoducho. Rovnako funguje aj zobrazovanie výsledkov z pretekov. Pár klikov a môžete ich tlačiť. To je ohromné. Túto úžasnú aplikáciu môžete mať ešte dnes, tak neváhajte a kupujte.